dnešného videa. V tomto videu si zase zahráme na tomto mojom účte Mortisa. Takže mohli by sme teraz skúsiť ten nový mod Paintball. No dobre, takže hráme hru prakticky dosť basic brawlerom. Teraz poďme si tu. No nič, bolo sa nám ozvem, keď dohráme čus. Dobre, dohral som hru, bola úspešná. Bolo sa vám ozvem, keď to nejak pušiem trošku. No dobre, takže pred chvíľou som asi išiel hrať showdowny. Neviem, čo to lepšie, ale mám veľa questov na to, tak by sa mi to asi viac oplatilo. Toto je part 3, ak sa nemýlim. Tak potom by sme mohli urobiť, keď už budeme mať pušnutého toho Mortisa, neviem, napríklad na 25-ke týre, samozrejme, na 25-ke trofy ho už máme. Dobre, teraz ma nevadí, by sme mohli, lebo za chvíľu získam tu v trophy roade, počkajte, mám 300 €, tu v trophy roade získam za chvíľu kredity a za to by som si za chvíľu mohol odomknúť toho Clancyho, preplatil by som ku nej gemy. Neviem, mi to bude stačiť, tak tu som chcel ozmiť čus. No dobre, takže tuto je už koniec tohto videa, dajte odber a like no, robil som si trošku srandu. Ešte nie je koniec tohto videa, chcel by som vám ukázať, že som získal to Clancyho. Tento skin ešte nejde získať, ale tak potom budeme púšať toho Clancyho vo videjkách neskôr, ale až keď toho Mortisa púšneme trošku viac. Brawl Passy sú na 12 a teraz už je koniec tohto videa. Čus.